Slucháte dopolední radiožurnál, se mnou ve studiu je slovenský režisér Petr Bebiak, už za pár dní uvidíte v kinech jeho film Zpráva. Ďakujem za tú správu, ja som ji prijala s velikou pokorou a film se povedl. Dobrý deň. Dobrý deň. Adaptácie knihy, co Dante neviděl od Alfreda Wetzlera. A jak je to dávno, co ste ji četl? Osem rokov. Osem rokov je to od vtedy, kedy sme taký prvý kontakt uh, s tou knihou a jednoducho 8 rokov trvalo, kým, kým tento film sa dostal do kina. Vzpomenete si, s jakými pocity ste tu knihu četl? Mm. Mňa veľmi prekvapilo ako keby taký ten dokumentárny spôsob rozprávania to, tej, v tej knihy. Že to nie je ako keby lineárny príbeh, lineárny dej, ktorý sa vrství ako šatia a pribudajú tam ďalšie a ďalšie linky, ale je to zrazu ako keby dokumentárnym spôsobom zachytené udalosti a situácie, ktoré Vecler naozaj prežil. A tým, že ich prežil, tak o to sú ako keby sugestívnejšie. Mm -hmm. No ale co to dělalo s vami, když ste to četl? Mm, Videl je... ste film už rovnou? <laughs> Nie pretože v rámci toho, toho, aby vznikol scenár, tak sme vlastne využívali strašne veľa kanálov, že čo Dante nevidel, je len jedna časť, ako keby, lebo potom to boli ďalšie, či už videá, ktoré sme vzliadli, alebo rozhovory, rozhovory s historikmi, lektormi, návštevy v Auschwitzu, alebo mne veľmi pomohli malby, ktoré sme tam ako našli, alebo teda, ktoré nám ukazovali v Osvienčime, ktoré kreslili samotní väzni, pretože zachytávali život v tom tábore a tým pádom sme my mali pri realizácii ako keby lepšiu predstavu o tom, akým spôsobom ten každodenný život v tom tábore fungoval. Co ste si to vyfotil v té osvětě? Vy ste si přefotil fotografii. Je tam jedna veľká fotografia a je to práve z transportu maďarských židov. A to bolo vlastne jeden jediný transport, ktorý nacisti si fotili celý. Ale sú to vlastne ľudia, ktorí ani nešli na selekciu, ktorí hneď ako prišli, keď im boli odobraté veci, tak vlastne hneď išli do plynovej komoria. Mm, skončil ich život a vlastne tam je e, fotografia matky so svojimi deťmi a ja keď som sa pozeral na tú fotografiu tak som vlastne videl e, strašný strach e, v očiach e, toho malého chlapca a odfotil som si jeho tvár to som si uložil aj do telefonu a hlavne preto, aby som e, keď som keď sme robili ten film tak aby som nikdy nezabudol, prečo ten film vzniká aby som sám niekde neušiel v rámci nejakého myslenia do nejakých iných sfér alebo rozmýšľania o tom príbehu. Ale aby vznikol preto, aby sa proste nezabudlo. A jak často ste sa na tú fotografii díval? Stále, pretože bola na telefóne, jak často som používal telefón, tak vždy sa mi vlastne ako keby uh, otvorila tá fotografia. Hmm. Pro ty, kteří o správe zatím ešte neviedí, tak je to film, ktorý vypráví príbeh dvou mladých židů Slováku, ktorým sa podařilo odejít nebo uprchnout z Auschwitzu. Uh, oni ale nechtěli utéct, aby se zachránili. Oni chtěli utéct, aby předali tu zprávu. Já jsem se dívala na vaše seznamy. My máme největší Čechy, vy máte největší Slováky, ale ta tam nejsou, jak to? To, co je zvláštní, že například ještě já, když jsem prvýkrát čítal tu knihu, tak vlastne o tom príbehu som nevedel. Ten príbeh ako keby sa podarilo v tej slovenskej histórii potlačiť alebo úplne vymazať, že proste ľudia, ktorí dokázali niečo, niečo, čo zachránilo v konečnom dôsledku 100 tisíce životov, tak zrazu ako keby sme ich vymazali z našej histórie. Ale ja si osobne myslím, že je to aj tým, ako sa komunistický režim vlastne správal k holokaustu, ako sa správal k Židom. A vlastne si vytváral svojich vlastných hrdinov, ale ktorí boli partizáni, ktorí boli komunisti. A po 90. roku uh, vlastne už nedostal, ako keby ten príbeh, uh, nedostal znovu takú tú silu, aby sa dostal medzi ľudí. A som rád, že sa nám to aspoň teraz darí a hlavne aj v rámci kampane, pretože tá kampaň nie je len o tom filme, ale tá kampaň, ktorú sme robili a robili sme ju už niekoľko rokov, keďže tá premiéra mala byť už minulý rok, tak uh, a ešte predtým sme ju nad tým uvažovali, tak jednoducho uh, rozprávame o téme. Mm -hmm. Z některých těch scén mrazí, teda z většiny bych řekla, že mrazí. Ale zajímalo by mě, protože vás vnímám jako nesmírně citlivého člověka, jestli někdy ta atmosféra a, a ty herecké výkony, jakkoliv jste profesionál a musíte to řídit, jestli prostě nedoběhly i vás? Ono je to v takom tom uh, a hlavne keď tam stojíte a zrazu tam príde 600-700 komparzistov, ktorí sú ako keby zrazu jedna masa a majú na nohách tie drevené, drevené kopytá, to Je to dreváky, no? Dreváky. Tak a zrazu sa rozpohybuje a začne utekať a ten hluk, ktorý sa tam vytvorí a zrazu tá situácia, tak si uvedomíte, že my sa len snažíme mizivým percentom sa vieme len priblížiť k tomu, čo museli zažívať reálni ľudia, ktorí tam stali, ktorí to prežili. A vtedy vás to ako keby znovu, ako keby tak nejak zasiahne a si uvedomíte, aký, aký dokážeme byť ľudia neľudský. Takže vás to dobehlo v nejakú chvíľu? Vždy. <laughs> Ti muži se nejprve tři dny skrývali, než byl odvolán poplach a potom se jim podařilo z koncentráku utéct. Ale je tam jedna scéna, kdy vlastně prochází SSák se psem a jeden z těch uprchlíků má v ruce břitu. A já si kladu otázku, má jí proto, aby se bránil, a nebo jí má proto, aby prostě ve chvíli, kdy se stane něco hrozného, ukončil svůj život, protože ví, že to bude jenom horší. Mají na svém krku. Takže tým pádom, ako náhle by sa uh, otvorili alebo odkryli, odkryla tá ich skríša, tak uh, boli rozhodnutí ukončiť svoj život. Celú tú dobu som si kladla otázku, pretože som četla uh, knihy Viktora Frankla, četla som i knihy iných lidí, uh, tak jsem si kladla otázku, čím to, že ten barák 9, z ktorého pocházeli oba dva Slováci, uh, byl tak solidární. Uh, byla to tužba potom, aby, aby nejakým spôsobom to peklo skončilo. Im bolo úplne jedno, že či tam prídu bombardéri a celé to vlastne zničia, zbombardujú. Bolo im jedno, že vtedy zomru. Ale už pre nich bola ako keby nepredstaviteľná tá a to, že každú sekundu môžete zomrieť. Každú sekundu uh, byť, uh, byť už od uh, vyčerpania alebo to, že sa niekto v rámci nejakej selekcie rozhodne, že, že už nie ste hodní na to, aby ste tam existovali aby ste žili, alebo proste niekto má zlý deň z tých nacistických hmm, väzniteľov a tým pádom ukončí váš život. A toto, ako keby na toto čakali. Potom to túžili po potom, že zrazu príde niečo, čo ich vyslobodí. Hmm. Ono to v tom filmu je několikrát vidět. Pro mňa asi úplně nejsilnější scéna je moment, kdy si kápo vytáhne za ten barák vězně, a kde si pohráte ještě navíc s tou perspektivou, protože ten vězeň, kromě toho, že je velký chlap, tak v rámci ještě ubíhajícího baráku, tak je ještě větší než ten SS-man, který na něj vlastně míří pistolí a říká otoč se. A to se stalo? To je v těch pamětech? A nebo jste to použili jenom jako ukázku možné velikosti lidí, kteří v tom táboře žili a nepřežili to? Ta situace tam je, ona je trošku potom jinak, jako kdyby v té knihe napísaná. Tam to bylo tak, jako kdyby, že ukončí svůj život tím, že skočí na ty elektrické dvoty. Ale my jsme potřebovali tím způsobem aj ukázat vzdor. Niekedy sa proste stálo, že už keď viete, že nemáte o čo prísť, tak proste aspoň, aspoň si presadíte alebo urobíte raz to, čo ste asi vždy chceli urobiť. Vzopríjte sa. Konfrontoval ste sa niekdy s těmi okamžiky sám? S tým, co ste vlastne vytvořili ve filmu? Protože spousta z nás si relativizuje život podľa druhých a říká si, co bych asi udělal v takové hmm. chvíli. Té, presne. To, čo som, to isté som prežíval aj keď som robil herca a to isté vlastne aj v tomto momente. Um, vždy si tak hovorím, že strašne rád by som chcel byť no rád. Ak by som uh, nechcel by som, aby som sa niekedy dostal do takéto situácie, aby sa niekto vôbec dostal do takejto situácie. Ale vždy som rozmýšľal, ako by som sa zachoval. A pri tom hercovi to bolo pre mňa jednoduchšie, pretože to bol akože vek, ktorý by som mohol skôr ako keby pochopiť aj tú situáciu. Ale Tiež som presne rozmýšľal nad tým, uh, aký by som bol. Bol by som ten, ktorý vzdoruje, ten, ktorý bojuje, alebo je veľmi ako keby frustrovaný, alebo by som bol ten, ktorý sa zrazu poddá a príjme to celé, alebo ten, ktorý uh, nejakým spôsobom uh, začne pomáhať hmm. tomu, tomu systému. A ktoré... na čo ste prišiel? Ja by som bol veľmi rád, keby som bol ten hrdina, ktorý proste sa ako keby uh, postaví voči tomu, Hmm. Ale potom by bolo asi hrozné zistiť, že to tak nie je. Lebo až tá situácia, až tá hraničná situácia nás dostane do toho a ukáže ten charakter, aký, aký naozaj sme. Hmm. je miniserie s Janem Cinou, možná si na ní vzpomenou naši posluchači, tam to ale není úplně tak vyhrocené. Tam přece jenom v tom koncentráku ve zprávě, tam jde o život, v podstatě stačí špatný pohled, kdežto ten herec přece jenom tam má nějaký manevrovací styl, způsob a tak dále. Podle čeho vy si vybíráte herce, kteří vlastně vám ten film vytáhnou ještě opatro výš? Uh, musím jim veriť. Musím im dôverovať a som rád, keď oni veria mne. Takže mám rád Hercov, keď si niekde vyskúšame nejakú našu spoluprácu alebo keď ich vidím niekde pracovať. A som vlastne presvedčený o tom, že sú to veľmi inteligentní a veľmi talentovaní ľudia. Já jsem viděla Noela Cucora poprvé ve filmu Zpráva, přiznám se, e, i vlastně jeho mladšího kolegu a byla jsem velmi příjemně překvapená. Říkala jsem si, jsou ti chlapi tak geniální herci, anebo to dělá i to kouzlo toho, že já je vlastně ještě neznám? Možno oboje. E, pretože e, s Noelom ja som robil pri svojom e, druhom filme, treťom vlastne Čistič, e, kde hral hlavnú postavu e, a s Petrom e, som napríklad robil e, prípady prvého oddelenia. On tu hral v jednej epizóde, kde hral e, vraha mladého. Ale vlastne to boli presne tie situácie, kedy, kedy si vyskúšate tých hercov a vidíte, akým spôsobom rozmýšľajú, ako pristupujú k tým postavám, akým spôsobom e, potrebujú akú náladu, akú atmosféru, aké podnety. A mne sa páčilo, že sú diametrálne odlišní obidvaja. Aj diametrálne odlišní ako osobnosti, ale aj v spôsobe herectva. A to mi vlastne ako keby vyhovovalo k tomu, aby títo dvaja ľudia práve hrali Wetzlara a Vrbu. Je tam pro mě mnoho klíčových scén, ale zpráva je nakonec doručena. Zvláštně, že koli to všichni víme, že bude doručena, tak ty nervy a vlastně všechny ty útrapy prožíváme velmi věrně. Přichází scéna, kdy už jsou vlastně oba dva hrdinové u stolu s doktorem Vorenem z červeného kříže a doktor Voren má na stole dvě bedničky. V jedné jsou pohlednice, které byly odeslány z Auschwitzu a v druhé byla potravinová pomoc červeného kříže, která naopak byla zasílána do Auschwitzu. To je scéna, která se odehrála. Mm. Ja si myslím, že aj v rámci, v rámci toho, ako to Wetzler napísal, tak do toho Vorena ako keby vložil, a my určite sme do neho vložili, ako keby je to postava, ktorá v sebe zmotňuje všetky, všetky, všetkých ľudí, ktorí pochybujú, neveria. A z toho sme vlastne ako keby vychádzali, že táto postava nám zmotňuje všetkých týchto ľudí. Ale tie uh, detaily, ktoré napísal uh, Wetzler, tak my sme ich vlastne zobrali z jeho knihy. Uh, to, že tam uh, vlastne chodievala uh, alebo bola posielaná tá pomoc. Alebo, že dôverovali, dôverovali tomu nemeckému červenému krížu, že, že proste ich uh, spravodlivo informuje. Mm -hmm. Když teď sa odstrihneme od filmu a budeme sa venovať tomu, co o tom víme, um... Jak ťažké bylo vôbec, aby lidi uvěřili té správe? V, v tej dobe si myslím, že sa báli tomu uveriť, že to tak bolo. My sme sa s historikmi bavili o tom, že prečo vlastne nezakročili, alebo prečo sa neudialo niečo, že by tie, tie koncentračné tábory zrovnali zo zemova a bolo by to vyriešené. A oni nám vlastne vysvetlili, že v tom čase, v tých tom 44., 45., to nebolo ako keby téma dňa. Téma dňa bola vojenský zásah proti Hitlerovi a, a poraziť ho a v rámci tej celej vojny. Ale neriešili, neriešil sa holokaust. Pretože ten sa začal potom riešiť, až e, keď e, úplne vyplával na povrch pri tých e, súdnych procesoch. Až odtedy sa to vlastne stalo ako keby témou. A dovtedy to bohužiaľ nikoho vlastne z politikov až tak veľmi netrápilo a nezaujímalo. Když už sme u té politiky, tak na závier, když už je scéna setmila, nechci úplně prozrazovat všechno, ale pořád jsem pod hlubokým dojmem z toho filmu, tak vlastně běží titulky a potom se ozývají hlasy různých politiků. Proč tam jsou? Mm -hmm. <hým> Protože uh, ten film totiž vznikl z istej nie že z mojej nenávisti, ale nenávisti ľudí, pretože keď do slovenského parlamentu vstupovala ľudová strana naše Slovensko, ktorá má ako keby veľmi blízko k nacistickým ideám, tak v čase prísahy do Národnej rady, tak si dvaja poslanci, ktorí boli z iného krídla, z demokratickejšieho, tak si pripli židovské hviezdy, pretože to bolo v deň, keď sa keď sa Hitler dostal k moci, takže to bolo vlastne ako keby na pamiatku všetkých tých obetí. A zrazu k fotografii, ktorá bola na sociálnych sieťach uverejnená, tak bolo strašne veľa nenávistných komentárov. Ale veľké množstvo, ktorí im prijali smrť, ktorých e, nazývali židmi, ktorí si zaslúžia smrť do plynových komor. A, a zrazu e, vo mne sa ako keby zlomil ten pocit, že e, kde to vlastne žijem čo sú ľudia uh, vlastne schopní a prečo. A zrazu som si uvedomil, že stačí tak málo, aby sa dostali do nejakého, mm, do nejakého obdobia neistoty alebo strachu. A to už niekoľko rokov prežívame. Či už to bola migračná kríza uh, a vyvolávaná práve politikmi celá tá, ako keby uh, ten strach a obava toho, že sem prídu všetci migranti a, a, a pozabíjajú nás a zrušia nám našu históriu a naše náboženstvo. A potom teraz vznikla vlastne tá pandemická kríza a tá neistota, ktorá je v ľuďoch a ten strach z tej neistoty vlastne dáva ako keby všetkým tým extremistickým stranám, politikom živnú pôdu na to, aby tie ich myšlienky zrazu dostali ako keby respondentov. Tých ľudí, ktorí zrazu načúvajú a príjmajú ich za svoje aj ten celý záverečný záverečný format ako je robený, on prechádza od tých politikov a potom vlastne prechádza k mase ľudí ktorí v podstate opakujú niektoré tie vety ale dostávajú ich ako keby za svoje a tá nenávisť sa ďalej a ďalej šíri ja netvrdím, že sa, že sa to niekedy zopakuje to isté, čo sa stalo počas vojny ale môže sa stať niečo veľmi podobné iné ale takisto zrazu môže prísť niekto, kto vám obmedzí vašu slobodu, kto vás bude prenasledovať za váš názor, za vaše vyznanie, za vašu orientáciu. K tomu niekedy máme veľmi blízko. A pomohol vám tenhle film a všechny ty věci okolo nej, ktoré ste studovali a probírali, odpovědět na otázku, kde sa v lidech bere zlo, nebo kde sa v nás bere zlo? To je totiž tak zložité. Ja už sa tomu venujem veľmi dlho, ale to je práve tým, že už jeden z prvých projektov, ktorý sme robili pre Slovenskú televíziu, boli Najväčšie kriminálne prípady Slovenska. Čo bola séria dokumentov o rekonstrukcii, o najzávažnejších zločinoch, ktoré ľudia spáchali v 20. storočí. A zrazu si uvedomím, že... Tá hranica medzi tým, že kedy sa stane zlo, z človeka zločinec, z vášho suseda, z vášho brata, z vášho blízkeho človeka, bez toho, že by to bolo nejak zasiahnuté patologicky, tak je veľmi, veľmi tenká tá hranica. Zrazu. A zrazu, keď máte nejakú osobnú skúsenosť z človeka, ktorého poznáte a poznáte ho veľmi e, dobre, blízky človek a zrazu spácha niečo, čo ste v živote od neho neočakávali, tak vás to veľmi prekvapí. A neviete úplne nájsť, čo všetko to môže spôsobiť. Čo je práve tým spúšťačom. Ale verím tomu, že presne keď sa ľudia dostanú do extrémnych situácií, do extrémnej doby, tak se zrazu ja extrémne, extrémně správať. Konec koncu, eh, Viktor Frankl, kterého jste zmiňoval a jehož knížku a přece, říct z životu, ano, ste asi také četl, ano. tak říkal, že obstojí kolik 20%, si myslím, je v té knížce, že jo? zdá se mi, že ano, ale tam má hlavně jako to bylo bolo pre mňa veľmi zaujímavé čítať z pohľadu eh, psychológa, a všetky tie postrhy, ktoré on vnímal, od, odsnímal a vlastne už aj z toho odstupu, ktorý mal, keď to dával a písal a pohľad na, na ten život v tom tábore, tak to bola jedna pre mňa z tých najdôležitejších kníh, z ktorých som vychádzal pri tvorbe. Veľmi netradične ste naložili sa zvukem v tom filmu to už je vlastně součástí scénáře nebo s různými neortodoxními řešeními toho druhého plánu, který ale někdy umí zahrát plán první, přišel zvukař? Ono to vychádza z toho, že keď už niečo, niečo vzniká, niečo sa točí, tak už vlastne rozmýšľam nad tým, akým spôsobom sa to ďalej bude skladať. Ale tú zvukovú, ako keby Topu, už som mal dopredu ako keby premyslenú, takže sme ju potom so zvukárom spoločne hľadali a doľaďovali. To, čo bolo pre mňa dôležité, bolo ako keby vytvoriť dojem toho tej továrne. Toho kolosu, ktorý stále v jednom kuse pracuje a fičia zrazu v celý čas pozadí, keď tam tí ľudia stoja a čakajú a nevedia, čo sa s nimi stane, tak ten ten stroj stále pracuje, stále vytvára tých mŕtvych a spracováva ich ďalej. A to je ako jeden taký ten pohľad, ktorý sme hľadali, ale potom bolo jasne dôležité, že ako nájsť, aké zvukové, um, zvukové podnety na to použiť. Ale to sa bolo čo to hľad, jak niž. sa to hľadá? referenciami. Rozprávame si, ako by to malo pôsobiť, čo by to malo byť, že to má byť nejaký keby, stroj, ktorý vyvoláva isté škrípavé e, pocity, a ktorý, ale ktorý sa stále v jednom kuse ako keby mal nejaký, že kolovrátok, niečo, čo sa stále opakuje. Ale niekde zaškrípe, niečo sa stane nového, niekde zrýchli, niekde spomalí. A pořád to ide. A stále to ide. U jednoho záberu som si vzpomnila na záber e, s filmu Vlasy Miloše Formana, když vlastně ten hlavní hypík nastupuje do toho letadla, které odlétá do Vietnamu a ta masa pochoduje do toho letadla a prostě se ztrácí a u vás ta masa pochoduje prostě na to rozhrazovanie, jestli vpravo nebo vlevo. Kamera je taky poměrně netradiční. Kdo ji dělal a proč zrovna on? Martin Žiharany je, je uh, môj můj kamarád, a veľmi dobrý kameraman. Skvelý. A veľmi veľa projektov robíme spolu. Takže tým pádom ako keby odpadalo taká tá, a prvotné, takéto prvotné zoznamovanie a presvíčanie o tom, akým spôsobom. Ale vlastne keď sme už začali rozprávať o, o správe, tak už sme hľadali ako keby spôsob, ako najlepšie najsugestivnejšie, najsilnejšie tie jednotlivé scény vytvoriť. A tým pádom sme hľadali ako keby koncept obrazový. A ten film je ako keby rozdelený do takých troch, troch, rovin a každá má trošku iný spôsob keby snímania aj svietenia a narábania s obrazom. Videl ste film Bílé peklo? O útěku z Gulagu? Ne, nevidel. Já jsem si právě říkala, jestli jste viděl nějaké v úvozovkách utěkářské filmy, a uh -huh. anebo vůbec, ale tohle je jako velmi zajímavý příběh mužů, kteří uniknou z Gulagu a jeden z nich se vlastně vrátí uh -huh. zpátky ke své rodině, ale toho nepozná, protože ta realita ho velmi změní. Uh, Covid. Ten film čekal, čekal dlouho, na Slovensku už běží, u nás poběží. Uh, Spousta z nás měla asi klid na přemýšlení. Co ste vymyslel? <laughs> Čo nové? Nie. Viete, čas bolo zvláštne, že ten, ten čas bol zrazu istým. Jasné, to obdobie bolo plné neistoty, ale zrazu som prežíval neuvěřitelný pokoj. Nemusel som premyšľať nad prácou, nemusel som premyšľať nad povinnosťami, premyšľal som iba nad tým, čo sa deje. A s priateľom sme sa odsťahovali k nemu, do jeho domu, do Rastislavic na vidiek. A zrazu tam bola záhrada a každé ráno mal istý svoj rituál, každý, každý deň v podstate bol v niečom podobný. A boli to vždy prechádzky nejak, o od nejakej hodiny, ale bohužiaľ nežijeme v horách, ale žijeme na, na rovine, tak sme chodili a kráčali po poli a proste boli sme špinaví a vždy sme sa potom vrátili naspäť. A zrazu to bol uh, úplne iný, iný život, úplne iné vnímanie, pretože prvý mesiac, keď vznikla pandémia, tak sme žili v meste. A to boli bizarné situácie, pretože to mesto zrazu stratilo svoje benefity. A napríklad, keď som bol v potravinách, že som nakupoval vo veľkých, v nakupnom centre, tak zrazu sa ozval z ampliónov e, sirena a rýchlo opustíte priestor. A, a v tom momente, v tej neistoty, keďže sme nevedeli, čo sa to týka, ako, a ľudia začali utekať a panikáriť a ľudia si mysleli, že to je jak, jak, zombie apokalypsa, že zrazu tam je niekto nakazený, že ho od, zachytili a teraz sa to šíri. A tá neistota proste bola obrovská. Mm. Ale to bolo uh, rok dozadu. ale to je, marci. pro filmaře, to je pro filmaře, geniálny filmový obraz. A to ne? sú, to sú všetky, pre mňa dôležité ako keby do nejakej tej emocionálnej pamäti si zachytávať takéto obrazy a, a potom ich dokázať nejak v ten správny čas použiť a využiť v rámci tej tvorby. Mě spíš zajímá, když tvůrce dlouho zahálí, tak sa mu to tvůrčí myšlení nejakým způsobem dere na povrch. Tak kterým směrem to kráčí u vás? Která kniha je třeba na stole nebo, uh, nebo který námět? Je, to, je toho viacej, protože uh, medzi mezi tím vznikali nejaké televízne projekty a, a pripravujú sa aj nejaké filmové projekty, ale jeden z takých tých a, projektov, ktorý, ktorý sa mi páči alebo na ktorý sa veľmi teším je v podstate názov ma, že e, najkrajší z, z možných svetov a je to istým spôsobom keby paralelná budúcnosť alebo prítomnosť, e, keby sa neudiala jedna... A, situácia spoločenská tak, ako sa udiala, čo by to vlastne znamenalo pre celú spoločnosť. To je téma, ktoré sa ve filmech objevuje mnohokrát. Stejně ako holokaust, do ktorého ste sa taky pustil, či by to pro vás pritažlivé? Tou hrou, tou možností toho, co by sa mohlo stát, A nebo tým, že vy už víte, co sa stane a do ktorého extrému to chcete dotáhnuť? Pri tom holokauste je to skôr o tom, že otvárať a rozprávať sa o tej téme pretože zase tých filmov v tom našom teritoriu nevzniklo veľa, ktoré by rozprávali o tých ľuďoch, ktorí tu reálne existovali a reálne žili a hlavne je to ich skutočný príbeh, ktorý prežili. Ale pri týchto, pri týchto možných svetoch alebo možných históriách, tak je to presne, presne o takej tej náhode, ako jedna náhoda môže zmeniť zrazu celú dejnú udalosť ako sa z niekoho, kto mohol byť, ak to bol v reálnej, v reálnej skutočnosti veľký hrdina, tak ako sa z neho v takej tej paralelnej z také tej historickej osobnosti a ten hrdina nemusí vôbec stať. Kdo to je? Mm -mm, <laughs> otázka na závěr, kterou jsem si nemohla odpustit. Slovenský režisér Petr Bebiak byl hostem radiožurnálu. Až se v našich kinech rozběhne film Zpráva, běžte se na něj podívat. Petře, děkuji, že jste přišel a ať se vám daří. Ďakujem vám pěkně. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.